hovorí práca, nie reči iných. Prezident pre celé Slovensko. Poďte voliť Ivana Gašparoviča. Slovenská republika je už 16 rokov samostatným štátom. Som hrdý na to, že som bol pri jej vzniku i pri vzniku našej ústavy. So Slovenskom som prežil ťažké chvíle, radosť, aj úspechy. Cesta k ním však nebola ľahká a každý z nás musel tejto ceste niečo obetovať. Dnes vidím Slovensko moderné, demokratické, vyspelé, hrdé a silné. Už nie sme neznámou malou krajinou, ktorú vo svete nepoznajú, ale naopak. Slovensko je v zahraničí rešpektovaným a dôveryhodným členom všetkých najvýznamnejších medzinárodných zoskupení. Do týchto prezidentských volieb vstupujem s pokorou a s vďakou všetkým vám, ktorí ste pri tejto ceste Slovensku prosperite stáli a znášali ťažké bremená reforiem. Slovensku a jeho občanom ponúkam svoje 20-ročné politické skúsenosti a zmysel pre zodpovednú a dôveruhodnú politiku. Mojím prianím je silné a vyspelé Slovensko. Len také Slovensko občanom zaručí sociálne istoty a solidaritu. A tie sú základom môjho prezidentského programu Myslím národne, cítim sociálne. Aj do budúcna. Som presvedčený, že Slovensko potrebuje rozvážneho prezidenta, ktorý spoločnosť nerozdeľuje, ale ju spája. Občanom ponúkam stabilitu, pokoj a kontinuitu. Nebudem búchať po stole ani kričať, nebudem občanom sľubovať nemožné. Ja vám môžem slúbiť len jedno, že budem vždy obhajovať záujmy našej vlasti Slovenskej republiky. Budem podporovať sociálne programy a budem slúžiť občanom, tak ako doteraz. Som jedným z vás, som vaším prezidentom. Milí spoluobčania, boli ste to vy, vďaka ktorým som mohla reprezentovať našu krajinu po boku môjho manžela, prezidenta Ivana Gašparoviča a významne pomáhať mnohým ľuďom v núdzi. Vy ste mu dali dôveru, ktorú sa snažil nesklamať pri naplňaní svojho programu Myslím národne, cítim sociálne. Manžel pôsobí už viac ako 19 rokov vo vrcholových spoločenských a politických funkciách. Bol pri vzniku Slovenskej republiky a podieľal sa na príprave ústavy Slovenskej republiky. Bol pri vstupe Slovenska do Rady Európy, do Európskej únie a do NATO. Veľmi dobre pozná potreby vás, občanov, počúva vaše názory a aktívne s vami komunikuje. Svojimi postojmi vždy obhajoval záujmy Slovenska a postavenie jeho občanov. Aj vďaka nemu je Slovenská republika považovaná za stabilnú, dôveryhodnú a demokratickú krajinu. Práve v tomto volebnom období sa slovenský prezident stal akceptovaný doma a v zahraničí, čoho dôkazom sú mnohé významné zahraničné pozvania a cesty do dôležitých štátov a kráľovstiev. Bez akceptácie prezidenta by britská kráľovna Alžbeta II. Neprijala pozvanie a nepricestovala na Slovensko. A taktiež aj návšteva Ivana Gašparoviča v Bielom dome mala pre našu krajinu veľký význam. Najdôležitejším poslaním pre mňa je podporovať manžela v jeho zodpovednej funkcii a byť jeho veľkou oporou. Som hrdá na jeho prácu, ktorú vykonáva pre Slovensko a jeho občanov. Má veľa energie a sily, odborných poznatkov a štátnických skúseností na to, aby ďalej pracoval pre Slovensko a posúval ho dopredu spolu s vami.